Pýtate sa, kto drží takúto dietu? Len na Slovensku vyše 600 000 ľudí žijúcich na hranici chudoby, ktorí si nemôžu dovoliť bohatú a pestrú stravu. Lidl preto založil zbierku Podeľ sa a pomôž. Aby sme motivovali čo najviac ľudí do zbierky prispieť, vytvorili sme netradičné PR, ktoré núti uvedomiť si, ako sa žije, keď ste vďační aj za tie špagety s kečupom. A tak si centovú diétu na vlastnej koži vyskúšali počas 4 dní dvaja influenceri. Herečka Karin Hajdu a foodbloger Daniel Feranec. Ľudia sa čudovali. Odhovárali. Navrhovali lepšie alternatívy. Čiže nie, naozaj neexistuje dieta, z ktorou by si ľudia varili z lacných, trvanlivých potravín s extrémne nízkym rozpočtom a očakávali, že z toho budú zdravší a krajší. Podstúpil som centovú dietu preto, aby som upozornil, aké ťažké je žiť v ich koži. Centová dieta bola kampaň zameraná na ľudí, ktorí doslova živoria. Centová dieta neunikla pozornosti médií, dokonca aj tých najsledovanejších. Výsledky kampane nás príjemne prekvapili, no dôležitejšie ako čísla sú príbehy za nimi. Centová dieta upozornila na problémy tých, ktorí často zostávajú zabudnutí a inšpirovala stovky ľudí, aby začali pomáhať. Dúfam, že pomôže. Samozrejme, ďakujeme krásne.